Na čo ste sa najviac tešili? Proste tešil som sa na to, že nájdem svoje bradavky, ktoré opäť unikli. Môj stan začal horieť a moja vášeň tiež. Proste to sa tak stalo náhle zrazu. Ja som spoznal lásku svojho života a vtedy som sa ocitol v bare. Ďalšiu otázku poprosím. Pohode. Ako si strávil včerajší večer? Včerajší večer, ako strašne som sa bavil, tancoval som, výskal som, slzy mi tiekli dokonca aj do slipov. Dokonca aj do mojich, vieš, v pohode. Ne, dúfam, to nevypípať, akože snažím sa seriózne odpovedať, seriózne. Viete čo, bolo to skvelé, bolo to úžasné, počasie vyšlo, dnešok už taký nie je, bohužiaľ, ale aj tak Grape mám tento rok mimoriadnu návštevnosť, všetko možné je v poriadku, dobre, má byť. Ja dám seriózne. Na čo si sa najviac tešil? Ja som sa úplne že najviac tešil na vynikajúce stánky s jedlom, s pitím. A ináč je tu vynikajúca atmosféra, títo ľudia tu, čo tu sú, čo tu to žije proste, to treba zažiť, proste odporúčam každému, kto tu ešte nebol, aby prišiel, pretože jedného dňa tu bude vystupovať skupina s menom Polohrubá múka, to sme my, zapamätajte si to. My traja, ale mám ešte jednu poznámku k tomu, nechajte sa oklamať ľudia, langoš stojí €80, ale kečup k tomu 40 centov proste. Ale cesták je zdarma. Keď chceš kečup, platíš 2,20, proste jebneš tam pečku. To nemôžem hovoriť, prepáč. Hodíš tam pečku, oni ti vydajú 2 € a buď spokojný, vieš. Vážne, 40 centov kečup, to je hrozné, to je hrozné. Dobre, teraz povedz si Grape. Grape, hej! Polohrubá múka. Dobre, a teraz ešte strašne zakričte. 3, 4. Polohrubá múka. Srandujem, víš, srandujem.